Bavte sa s populárnymi hostiami Mariána Miezgu. Román, Zdení. Čo si spravil? Tu ma bude vidieť celé Slovensko. V obľúbenej show RTVS. Ty tiež nemáš žiadne body. Ale mám náladu. No? No dobre, no, tak som to po... Vidím, však nikto ti nedal slovo a už ideš. No. Záhady tela. V premiére. V sobotu o 20:30 na Jednotke.